ti to vrátiš. No. Spýtaj sa, či som to schopný sa naučiť aj ja napríklad. To nemá význam, Maroško. Nie, nesrandujem. To slovo... onadla. Dobre, niečo sa naučím, niečo sa dozviem, čo ma posunie ďalej. Čo chceš ísť na cigaretu? Čo ma ťaháš ma za... Áno, že poď veď už, ja viem, vyprávaj. Ja sa božom, že ty neviem, jak sa voláš. Aj ty mi daj pokoz, nervozvieš ma. A pozri, oni už znamená odišli z relácie. Veď aj vy sa snažte. Vieš, čo mne to už začína byť? Mňa si odpísala. Zdenka robí 8 smerovku. Maroško, už ty jediný si... Mňa si odpísala, ja som si povedal, spýtaj sa, či som schopný sa to naučiť aj ja. Veľmi krásny kabáček, ale kam nás to posunie? Veď ty si hyperinteligentný. Ty sa naučíš pýtaj niečo, sa to. Pýtaj sa, či opýtaj sa to dá zjesť a poďme od toho. Lebo opýtaj už sa, fakt, to. Opýtaj sa, či sme to schopní my naučiť. Pomohlo by to aj v našom povolaní nám, keby sme takéto niečo sa naučili? Podľa mňa by pomohlo. Podľa teba, lebo podľa by sme teba, sa naučili, mali by sme viac vedomostí. Podľa Kamila by pomohlo. Mali by ste, áno, viac vedomostí. Viac vedomostí, čiže by sme boli inteligentnejší. Ako boli by sme schopní už... aj vláda pochopiť.